Audi Q3 je mestské SUV a veľkostne a technicky je porovnateľné so svojimi koncernovými súrodencami, ako je Volkswagen Tyroc alebo Škoda Karoq, ale len Audi Q3 ponúka aj elektriku, našťastie v kombinácii ešte stále so spaľovacím motorom, takže Q3 môže byť aj ako plug-in hybridné auto. Čiže ak sa chce niekto správať ekologicky a ekonomicky, predsa len plug-in hybridné auto má nižšiu spotrebu ako auto s klasickým spaľovacím motorom, ale za podmienky, zdôrazňujem, za podmienky dennodenného nabíjania, tak mu z toho koncernového výberu ostáva vlastne len Q3. A musí rátať s tým, že práve pri Audine sa ale dostáva už do prémiovej kategórie, čiže musí rátať aj s vyššou cenou. Plug-in hybridný pohon, čo sa týka priestorovej ponuky, nepocítia pasažieri. To rozhodne nie, ale utrpel batožinový priestor, pretože Q3 len so spaľovacím motorom má nadštandardný objem batožinového priestoru až 530 litrov v základe. Tu sa ale vďaka batériám znížil až o 150 litrov, má len 380 litrov. Pri batožinovom priestore sa môže zdať, že to je málo muziky za veľa peňazí. Neplatí to v interiéri, tu je veľa muziky za veľa peňazí, pretože sme v prémiovej triede a tomu zodpovedá aj ten interiér, prémiové materiály, fantasticky dobré spracovanie. Celkovo tá architektúra, tie prístrojové dosky, opäť Audina, žiadne zbytočnosti, veľmi čistá prístrojová doska. Máme tu veľkú stredovú dotykovú obrazovku, ten displej, ktorý ale netrčí, je zakomponovaný. Má mimoriadne rýchlu odozvu, to sú milisekundy a skutočne sa preťukáte, kde potrebujete. Na druhej strane pochvala konštruktérom a návrhárom. Stále tu ostala klimatizácia a povedzme rozmrazovanie spätných zrkadielok na tlačidla, otočné ovládače. Nezaberá to žiadne miesto, úzky pásik. Každá funkcia má svoje tlačidlo alebo otočný ovládač a je to podľa mňa to najrýchlejšie, to najbezpečnejšie, čo funguje, a nie je to o tom, že by dotykový displej skrátka nebol rýchly tak, jak tieto tlačidla a otočné ovládače. Je to skôr o tom, že keď jazdíme na našich rozbitých cestách, tak môže byť seberýchlejší displej. Skrátka na tú ikonku sa niekedy človek netrafí, čiže musí to zopakovať a tak ďalej. Je to dlhšie, je to podľa mňa nebezpečnejšie. Oveľa viac to odputáva pozornosť od jazdy. A tá jazda pri Q3 môže byť naozaj aj veľmi dynamická, pretože plug-in hybridná sústava má výkon až 180 kW, čo je 245 koní, je tvorená benzínovým štvorvalcovým motorom s objemom 1,4 litra, ktorý má krúťací moment 250 Nm. K tomu máme 85 kW elektromotor, ktorý má krúťací moment 330 Nm. Spolu dáva hybridná sústava krúťací moment 400 Nm a je to sila, pretože z 0 na 100 km rýchlosť vie toto auto zrýchliť za 7,3 sekundy a maximálnu rýchlosť dosiahne až 210 km za hodinu. Samozrejme, plug-in hybrid je o tom, že teda mal by mať nízku spotrebu pri plne nabitej batérii, ktorá má 13 kWh a dá sa nabiť z nabíjačky, ktorá podporuje 3,6 kWh nabíjanie zhruba za 3 hodiny. Podľa výrobcu prejde Q3 na plne nabitú batériu 50 km čisto na elektriku. Nám po nabití doplna ukazovalo o 2 km menej. V tom plug-in hybridnom režime, kedy ale auto sa snaží vymlátiť najskôr tú batériu, tak uvádza výrobca spotrebu 1,6 litra benzínu na 100 km. Nepodarilo sa mi, je to trošku hausnumero, ale dá sa jazdiť za 2,5 litra benzínu na 100 km, čo je naozaj tiež úžasná hodnota. Vtedy spotreba z akumulátora sa pohybuje okolo 7 kWh na 100 km, ale Audi má viac menej 4 jazdné režimy, je to čisto elektrické, alebo potom je to automat, kde si auto samo manažuje, kedy ide elektrina, kedy ide spaľovací motor. Opäť je to o tom, že najskôr sa snaží ísť čisto len na elektrinu, ale máme tu aj jazdný režim battery hold, kedy sa čo najviac zachováva energia v batérii a využíva sa len pri zrýchleniach, len pri rozjazdoch, a to je, čo sa týka
takej toho user-friendly ovládania, že skrátka nemusíte stále myslieť na to, že koľko je energie v batérii, je to asi ten najlepší štýl pre toto auto. Vtedy sa dostávame so spotrebou okolo 5,5 litra benzína na 100 km, čo je tiež úžasná hodnota, a okolo nejakých 19 kWh na 100 km, čo sa týka elektromotora. Štvrtým režimom je jazda len na spaľovací motor s dobíjaním batérie z neho. Vtedy spotreba vyskočí na 8,5 litrovú hranicu. Treba povedať, že za mňa veľmi dobré jazdenie. Páči sa mi, že dizajn tohto auta je skôr konzervatívnejší a naozaj je žiadne úlety, žiadne výstrelky. A je to Audi, ktoré niekole oči susedom, vyzerá úplne normálne, bežne, a viac menej len šofér vie, v akej kvalitke sedí a v akej kvalitke jazdí. Asi najväčším mínusom plug-in hybridnej Q3 je absencia pohonu Quattro, ktorý je pre značku Audi jedným z najcharakteristickejších znakov.